V nedeľňajšom druhom kole Fortuna ligy privítal Ružomberok Senicu a po anglickom dobrodružstve nastúpil takmer v plnej sile. Proti súperovi, ktorého odborníci už na začiatku sezóny tipujú na boj o záchranu, si chalani z chuti zahrali a aj zastrieľali. Pomohla tomu aj situácia z 24. minúty, keď Podhorín dostal druhú žltú kartu a stretnutie sa pre neho predčasne skončilo. Oranžovi už o 2 minúty túto výhodu zúročili, keď sa k odrazenej lopte po priamom kope dostal Dominik Kružliak a gólovo načal Záhorákov. V prevahe hrajúci Ružomberčania boli aktívni, tlačili sa do koncovky a výsledkom bolo nielen množstvo šancí, ale aj 2 pokutové kopy. Prvý nepremenil Miloš Lačný, ten druhý krátko pred prestávkou Dominik Kružliak už áno. My sa musíme v hlavách nastaviť aj na Európu, aj na ligu a musíme v lige vyhrávať, lebo práve tá liga nás, to 3. miesto nás doneslo do tej Európskej ligy, čiže vďaka tomu sme tam a my musíme byť úspešní v lige. Po zmene strán pokračovala herná dominancia MFK a vyjadrená bola aj gólmi. A čo je možno dôležitejšie, prvý raz v sezóne sa presadili aj ružomberskí útočníci. Najskôr šikovný Daniel prihral Haskičovi na jeho premiérový gól v oranžovom a 15 minút pred koncom možno odklial tohtoročnú streleckú smolu Miloš Lačný. Som šťastný, že mi sa podarilo ako aj Milošovi a myslím, že bude naša forma raz do zápasu. Tak bolo by horšie, keby som potom nedal gól z hry. Keď penáltu nedám, ale tak stane sa. Veľkí hráči nedávajú penálty tiež. Ja som, neviem, bol myšlienka aj možno niekde inde, ale tak je futbal. Chalani mali v nedeľu šanci na oveľa väčší výsledok než len 4-0. Odovzdaný súper im toho dovolil naozaj veľa, no pozápasové myšlienky už smerovali k štvrtkovej odvete s Evertonom, kedy to také jednoduché nebude. Z tých šancí, čo si vypracuje, možno 2-3, bude musieť dať gól. Nebude ich určite toľko veľa, takže bude musieť byť oveľa produktívnejší. Kapitán Marek Sapara mal tento pondelok 35 rokov a veľmi presne vie, čo a kedy si od kabíny želá na oslavu. Dúfam, že si necháme, alebo nechajú si aj chalani, pre mňa darček až na štvrtok. Zápas s Evertonom sa začína vo štvrtok o 20:45. Prinesie ho aj televízna dvojka. Pred radnicou bude zase pripravená veľkoplošná obrazovka. Pripraviť sa treba na zvýšené bezpečnostné opatrenia, uzavretie časti Makovického a Športovej ulice a určite aj na vypredaný sektor 450 anglických fanúšikov. Verme, že nebudú odchádzať z Liptova v dobrej nálade.